slečna Katarína Knechtová. Večer mám tu čest predstaviť vám nominácie v kategórii Spevák. V kategórii Spevák sú nominovaní Miroš Birka, Dr. Jekyll, Mr. Hyde, taký zvláštny páni, jeden chodí v noci len, druhý na svítaní. Dr. Jekyll, Mr. Hyde, Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Kuli. Som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Nedýcham a nemyslím, keď som tu sám. Peter Cmorík. Len dáš sám vie, už nestačí, že usknú tvoje slzy a nás dva znieť. Tak nech ťa to nemrzí, Peter, viac nie. Tak, a tento rok... Niečo mi asi trčí zo zadku, tak to skúsim opraviť. Prekvapím vás, je to muž. Je to muž, ktorý má kule. Je to Kuli!